Kopaničiarsky región má čo svojim návštevníkom ponúknuť. Krásnu prírodu, folklór či pamiatky. 23 najväčších a najtypickejších zaujímavostí vybrali členovia miestnej akčnej skupiny a vyhlásili súťaž, do ktorej sa prostredníctvom internetového hlasovania môže zapojiť každý. Cieľom tejto súťaže je vybrať 7 tých najzaujímavejších atraktivít regiónu, aby sme prilákali nových návštevníkov do nášho regiónu. Vybrali sme 23 možností, ktoré zahŕňajú ako i hmotné, tak i nehmotné kultúrne dedičstvo. Samozrejme sú tam rôzne najvýznamnejšie pamiatky z celého kopaničiarskeho regiónu a rôzne zaujímavosti, ako napríklad kopaničiarska slivovica, folklór. Takisto teraz takou najnovšou atraktivitou regiónu mestský športový areál Myjava. Zahlasovať však môžete aj za iné zaujímavosti, či už za väžu Myjavského evanjelického kostola, Gazdovský dvor v Turej Lúke, Múzeum slovenských národných rád, či mohylu Milana Rastislava Štefánika. Celú ponuku nájdete na webovej stránke miestnej akčnej skupiny. Hlasovanie bude ukončené 30. septembra. Zo 7 kopaničiarskych divov, ktoré získajú najviac hlasov, bude zostavené leporelo. Slúžiť bude ako motivácia pre turistov, aby si to našich kopaníc prišli pozrieť na vlastné oči.